Vrátené zásielky. Hodín poludnie, čas vyzdvihnúť poštu! Scout, pohni! Dáme si preteky ku schránke. Dobre, súťažiť môžeme zasa zajtra. Aha, pozri sa. Nič tu nie je. To je čudné. Miguel roznáša poštu vždy na čas. Poď, Scout. Radšej vyrazíme na parkovisko a zistíme, čo sa deje. No to je zvláštne. Čo sa deje? Neviete niečo? Nepočuli ste niečo? Neviem. Kde len môže byť? Ahojte všetci. Videli ste niekto Miguela? A dnes ani nikto z nás nedostal poštu. Ešte nikdy nezabudol rozniesť poštu. Hej, a ja som očakával časopis Americká pumpa a čerpacie pištole. Ako len môžeš čítať ten hrozne nudný časopis? Určite je lepší než ten tvoj. Ako sa len nazýva? Južná mula a pôda. Volá sa to Južné pohonné hmoty a olej. No, niečo nie je v poriadku. A pokiaľ chceme zistiť čo, musíme pohľadať Miguela. Čo sa deje, Miguel? Ako by ti kto si vypustil vzduch z pneumatík? Už nikdy v živote nedoručím žiadny list. Už nikdy. Čože? Prečo? Ale ty si poštové auto, Miguel. Je to tvoja práca. Na tom nezáleží. Dám výpoveď. Prečo by si to robil? Máš ten rozvoz pošty rád. Predsa kvôli ním. Je tam vrátiť odosielateľovi. Čo to znamená? Boli doručené na nesprávnu adresu a poslané späť osobe, ktorá ich odoslala. Každú adresu som 2-krát skontroloval. A neustále je to zle. Nie som príliš dobré poštové auto. V žiadnom prípade. Si skvelé poštové auto, Miguel. Že, kamaráti? Áno, Samozrejme. Navyše, všetci sa dopúšťame chýb. Takých veľkých ako ja nie. Robíš si psinu, že? Ja som už spravil pár kúskov. Spomínam si ako raz. Vracal som sa zo skládky a na ceste do umývačky vidím tam škatuľu postavenú na chodníku. Urobil som to, čo by spravilo každé smetiarske auto. Keď tu okolo prechádza Jess a rozhliada sa po novom rádiu, ktoré si práve kúpila. Vravela, že si ho pred minútkou položila na chodník a pýtala sa ma, či som ho nevidel. Nevedel som, čo povedať, alebo urobiť. To bola obrovská chyba. A ja som sa cítil na nič. Ale ja som mu odpustila. Koniec koncov, veď to predsa nespravil na schvál. Hej! A nakoniec to bolo na niečo aj celkom fajn. Naozaj? Neváhaj. Teraz nie len, že zbieram odpadky, ja zároveň chytám všetky moje obľúbené stanice. Ale to predsa len nie je také zlé, ako nedoručiť poštu. Ľudia sa na mňa spoliehajú. Pošta je extra dôležitá. A čo to nedorozumenie, ktorého sa dopustili Finley s pánom Zvončekom, pamätáš? No áno, ale na to som už skoro zabudol. Bolo to zhruba pred rokom a prihodilo sa to, že upratoval som hasičskú stanicu. A práve som chcel vyleštiť pána Zvončeka. Ale namiesto leštiaceho spreja som vzal omylom sprej s červenou výstražnou farbou. Skautovi a mne trvalo hodiny, kým sme tú farbu z pána Zvončeka odstránili. Ten ale vyvádzal.
Vidíš, Miguel? My všetci občas robíme chyby. Miguel? Čo budeme teraz robiť? Neviem. Prichádza niekto, kto by vedieť mohol. Kapitán Parker! Sme radi, že vás vidíme. Fíha, to je mi ale búrlivé zvítanie. Stalo sa niečo? Vrátené zásielky? Tomu nerozumiem. Miguel je veľmi naštvaný, lebo ich doručil na nesprávnu adresu. Áno, a cíti sa preto veľmi zúfalo, dokonca chce dať výpoveď. Chápem. Ale každý predsa tu a tam robí chyby. To sme sa mu pokúšali povedať. No myslí si, že jeho chyby sú horšie než kohokoľvek iného. Možno, že mu pomôže. Ahoj, Miguel. Ach, dobrý deň, kapitán. Finley mi ukázal tie listy. Skvelé. Teraz to už vie celý svet. Každý robí chyby, Miguel. Dôležité je, že sa z nich poučíme. Koniec koncov, nikto nie je dokonalý. Pre niekoho ako ste vy je to jednoduché povedať. Vy ste nikdy žiadnu chybu nespravili. Ja? Ja som ich urobil hromadu. A niektoré z nich boli veľké ako 18 kolesák. Vážne? Jaj, to mi asi vravíte len preto, aby som sa cítil lepšie. Nie. Tak teda spomínam si najmä na jednu chybu. Temer spôsobila, že som nadobro zanechal hasičské remeslo. Vy? A zanechať remeslo? Páni, to musel byť určite poriadny omyl. Práve som rádiom prijal volanie o pomoc pre jeden ohromný požiar. Hnal som sa ulicami prívetivého mestečka rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Dorazil som ku Karlovi 18 kolesákovi práve včas. Problém bol, že som všetko urobil nesprávne. Karl volal, že potrebuje pomoc s kolesom, nie s ohňom. Bol to naozaj trápny omyl. Ale miesto toho, aby som sa preto trápil, rozhodol som sa svoju chybu napraviť. Pomohol som mu vymeniť pneumatiku a ten starý 18 kolesák v okamihu vyrazil na cestu. Karl dostal pomoc, ktorú potreboval a k tomu umytie auta zadarmo. Takže ako vidíš, Miguel, dôležité je nenaštvať sa, keď sa ti niečo náhodou nepodarí, ale naopak byť šťastný za všetko, čo sa ti podarí. Teraz musím pripustiť, že som urobil iba pár chýb. Nie je to teda tak, že som celú poštu doručil na nesprávne adresy. Väčšinu pošty som dal správnym ľuďom, že? Jasnačka. To je fakt. V doručovaní pošty si bol vždy výborný, Miguel. Kto nám nosí pohľadnice, listy, balíčky? Kto si hýzda známe pesničky? Kto je stále na cestách, pri dverách postáva, dary valentínky rozdáva? Miguel ten vie, ten všetko dokáže, nie je preľud či sen. Je kámoš náš, rozváža každý deň, na Miguela spolahni sa len. Miguel nie je len sen. Pokiaľ na to pozeráte takto, potom si myslím, že jedna alebo dve chyby nie sú také strašné. Viete čo? Kamaráti, zajtra ráno začnem znovu doručovať poštu a už nebudem kontrolovať každú adresu dvakrát. Nebudeš? Nie. Budem ju totiž kontrolovať 3-krát. A teraz, ak ma ospravedlníte, musím tie listy opäť doručiť a tentoraz na správne adresy. Teraz? Isteže, spravil som chybu. A miesto toho, aby ma to trápilo, všetko napravím. Koniec koncov, nikto nie je dokonalý. Na Miguela spolahni sa len, Miguel nie je len sen.